Neuveríte, na koho som stretol. Nášho včerajšieho priateľa. Je to možné? Je to náhoda? Je to úplne iný čas. Včera to bolo dopoludne a dneska je to po obede. A hen. Cica, čo tu robíš? Bude pršať. Jaká si nádherná. Tak to zase nie. Pozri sa. Je toto normálne? Cica. Neuveriteľné. Cicuša, čo? Pozri sa. Je to normálne? Hen. Ona musí byť domestikovaná. Čau. Kočka, ale bude pršať za chvíľku, vieš o tom? Nemám jedlo. Mňaví. Nádhera. Beautiful. Ja viem, a čo teraz? To je neuveriteľné. Normálne som na ňu natrafil dneska, ešte raz to budem opakovať, po obede, podvečer, včera bolo do poludnia a len tak z ničoho nič pribehla ku mne. To je neuveriteľné. To je synchronicita. Poď. Kočka. Neuveriteľné. Poď. Chápeš? OK. Ty si nový youtuber. Beautiful. Čo hovoríte? Čo si myslíte o tom? Cica, poď. Ale ja už idem. Alebo nejdem? Poď. Áno, ja viem. Poď, zavedem ťa aspoň hen tam. No super. Šikula.